Takže ahoj, ja som Vilko, vítam ťa na svojom kanáli, ak tu ešte nemáš odber, tak ho tu určite hoď pre viac futbalových videí. No a dneska tu máme opäť piatkovú tipovačku a opäť tu máme aj nejaké zhodnotenie foriem jednotlivých musiev. Takže hlasujte, kto zvíťazí v zápase Liverpool vs Man City. Najväčší šláger, najväčší zápas súčasnosti. Toto jednoducho tento víkend nemôžeš zmeškať. Takže píšte, hlasujte, komentujte, ako dopadnú jednotlivé týmy, vaše obľúbené týmy. Nezabudnite dole v popisku 11 Team Sports. Poďme už ale na to, začíname zápasom Clermont PSG. PSG sa po reprezentačnej prestávke vrátilo, povedal by som, v obdivuhodnej forme. 2 góly Neymara, 2 góly Mbappého a 1 gól Messiho. Takže očakávam asi niečo podobné ako proti Lorientu, aj proti Clermontu, ktorý má otrasnú formu. Fakt je to otrasné, je to zlé, sú tam prehry. A PSG stále potrebuje nejaké výhry. Jednak, aby Pochettina možno nevyhodili, a jednak, aby ten titul už oficiálne získali. A možno tiež Messi, Neymar by si mohli nejako kompenzovať túto, podľa mňa pre nich, dosť zlú sezónu. Neviem, ako to vnímate vy, že akú sezónu má vlastne Neymar a Messi, ale za mňa sú to asi ich najhoršie sezóny vôbec. Áno, aj pre jedného, aj pre druhého. Je to biedné, je to zlé. Na druhej strane Mbappé fantasticky dáva strašne veľa gólov, je produktívny. A už sa hovorí o tom, že by mal ostať v PSG. Za mňa osobne by to bol obrovský šok. Fakt mega šok, ak by Mbappé ostal, ale tak zase neostal by v zlom týme. Neostal by v Watforde, Southamptone, Evertone, Lille, Lyone. Ostal by v jednom z najlepších mužstiev na svete. Kto vie, čo ho dokáže presvedčiť. Či to budú peniaze, Zidane alebo niečo iné, ale dosť sa o tom hovorí, takže sám som zvedavý, ako to dopadne. Každopádne ja tipujem výsledok 3-0 a gól dá Mbappé, klasika. Poďme ďalej, Marseille-Montpellier. Marseille víťazí. Aktuálne je to druhé najlepšie mužstvo francúzskej Ligue 1, minimálne čo sa formy týka. Áno, zbierajú tam tie bodíky, by som povedal pravidelne. Montpellier, rozpačitá forma a za mňa teda Marseille doma opäť zvíťazí a dal som Bambu Dienga 2-0. Poďme už ale ďalej, Borussia Dortmund. Borussia. Stuttgart veľa zranených, Borussia trošku menej. A určite tí hráči ako Paslak, Schmelzer, Schulz alebo Meunie sa dajú nahradiť. Takže to nie je, že chýba Haaland a Bellingham a teď. Stuttgart tiež veľa zranení. Forma Borussia Dortmund je jedna veľká trápenka. Oni, kedy ak nie toho roku, je Bayern poraziteľný a oni jednoducho opäť zlyhajú. Viem, že nie iba svojou vinou, pretože fakt mali veľmi veľa zranení, ale jednoducho vždy to tak je. Vždy to tak je v posledných rokoch, že Bayern by dokázali poraziť, ale oni majú ešte horšiu formu, alebo že sa im niečo stane. Asi vyhrajú, keď tá forma nie je ideálna. 1-2 a gól dá Erling Haaland. Stuttgart je dosť dole v tabulke. Majú zranených hráčov, tak myslím si, že by Borussia mohla vonku zvíťaziť. Ak nie, tak neviem, čo chcú robiť na tom druhom mieste vôbec. Bayern Mníchov, Augsburg. Ja to vravím vždycky. Bayern nemá dobrú formu a podľa mňa to ukázal v zápase s Villarrealom, kde mohol kľudne prehrať 3-0, kde obrana na čele s Upamecánom opäť brutálne horela. Augsburg patrí nie k úplne najlepším tímom, zase nie je to až úplný škandál. Ja dám 3-1 a leva. Proste Bayern ten gól dostane vždycky. Jednoducho s takouto obranou nemyslím si, že si udržia čisté konto. Sila ofenzíve tam jednoducho je a minimálne na ten level Bundesligy to vždycky stačiť bude. Lipsko-Hoffenheim. Lipsko tiež fantastická forma. Naposledy dokázali poraziť Borussiu Dortmund 1-4. Totálne ich preválcovali, totálne ich prejeli. Mali tam síce zaváhanie s Frankfurtom, ale inak idú. Dá sa povedať, že od vyhadzovú Marša idú veľmi dobre. Idú veľmi dobre a prakticky vyhrávajú. A kto vie, či by aj od jeho vyhadzovú neboli najlepším mužstvom v nejakej tabulke, ak by sme urobili. Myslím si, že asi áno. 3-0 Nkunku, klasika. Tam
Ja minule niekto písal, že Vilko, nebuď slab, nedávaj vždy tých istých strelcov. Ale ja sa snažím vždy trafiť čo najviac a jednoducho, keď máš tým Nkunku, tak ktorý má každý zápas gol, tak prečo by som ho nedal, hej? Takže asi toľko. Inter Verona, Inter síce porazil Juventus, ale stále tá forma je podľa mňa veľmi zlá. V zápase s Juventusom určite neboli lepším tímom, určite neboli kvalitnejším tímom, vyhrali na jednu penáltu, ktorú premenil Hakan na dvakrát. Juventus ich prestrieľal, prehral, boli lepším tímom. Hej, na druhú stranu Verona je nepríjemný súper, vieme oni, akože ich forma dve výhry, dve remízy a jedna prehra v posledných 5 zápasoch, ale vieme, že oni dokážu potrápiť súperov, dokážu zixkovať súperov a ja z formy Interu teda vôbec nespadnem. Mám, že vyhrajú, ale ak bude xka, vôbec ma to neprekvapí. 2-1, Hakan, Çalhanoğlu, Cagliari, Juventus po 14 alebo koľkých zápasoch prehral s Interom, ako vravím, bol lepším tímom jednoznačne. Vyhrá aj teraz. Cagliari 4 prehry v rade, bude 5. 0-2, nám opäť Vlahoviča. Sám tomu Vlahovičovi neverím, pretože jeho forma v posledných zápasoch vôbec nie je dobrá. Už sa špekuluje o tom, či mu vôbec ten Allegri sedí. Ale zase, kto dá gól z Juve? Akože štvrtky Moratu by som mohol tam dávať, ale jednoducho pravidelne dávať Vlahoviča je podľa mňa asi najlepšia cesta, ktorú si môžem zvoliť. Ale ten Juventus nehral zle proti Interu, fakt bol veľmi dobrým tímom, vrátil sa Zakaria, čo je určite pozitívne, ak sa pozrieme na zálohu Juve. Takže myslím, že to zvládnu. Z boja o titul sú zrejme asi preč. To je asi každému jasné. Neapol Fiorentina, ďalší náročný súper. V minulom kole si Neapol poradil s Atalantou pomerne jednoznačne 1-3. Fiorentina tiež súper z vrchnej polovice, nepríjemný, s formou rozpačitou, ale stále je to kvalitne veľmi, veľmi vysoko hodnotený tým. Ja som to práve teraz prepísal, mal som 1-1 a prepísal som to na 2-1, že budem veriť Neapolu. Jednoducho kvalita by mala byť na ich strane, hrajú doma 2-1, Osimhen opäť, Osimhen minule nedal, dával Insigne, tentokrát trafí. AS Rím Salernitana, AS Rím veľmi dobrá forma, získavajú bodíky, samozrejme oni tam majú aj nejaké x-ky, aj včera remizovali z Bodo, áno, v pomerne nabitej zostave, ale všeobecne jednoducho majú formu, ktorá je na úrovni vyhrám 0-1, alebo remizujem 1-1. Ja si myslím, že Salernitánu, ktorá už dokázala obrať obody aj väčšie týmy, ale porazia, poviem to jednoznačne, 2-0. Áno. Turín, AC Milano, sa to milé pokašľalo, úplný blbci, oni remizujú s Boloňou 0-0, to sa jednoducho takto nerobí do psej matere. Oni dlhodobo proste nemajú nejakú top formu, ja to vravím už asi 2 týždne. Že to je o jednom góle a o nejakom ubetonovaní alebo o nejakom ušmudľaní. 0-1 Ibrahimovič. Mallorca Atleti. Atleti síce prehrali s City, ale to nebolo to Atletico, ktoré poznáme z predošlých týždňov alebo mesiacov. To bolo Atletico, namiešame poriadny prešovský betón. Myslím, že proti Mallorke sa vráti k tomu svojmu štandardu v La Lige a že porazia Mallorku 0-2. Gól dá Luis Suárez, ktorý odpočíval, takže tam podľa mňa je celkom jasné, že Atleti vyhrajú. No. Real Madrid, Getafe, Real, poviem to, ukopal minulé Celtu, ale ten výkon v Chelsea nás opäť presvedčil, že jednoducho ten Real má kvalitu a že výbuch proti Barcelone bol fakt iba výbuchom. Ja mám 2-0, gól dá jednoznačne Karim Benzema, tam na iného borca dávať, že dá gól, by bolo veľmi, veľmi asi zlé, alebo veľkou chybou, poviem si takto, bolo by to veľkou chybou. Levante, Barcelona, ak sa pozrieme aj na posledné zápasy, tak Barca dokáže Levante porážať, dáva im veľmi veľa gólov, myslím si, že v podobnom duchu to bude pokračovať. Barca včera remizovala s Frankfurtom 1-1, to ale u mňa nejakú výpovednú hodnotu nemá. Barcelona má jednoducho top formu a týmy ako Levante musí a bude porážať 0-3. A dám Aubameyanga, asi klasika, čo sa týka La Ligy, to tam šupať na toho Aubu. Uvidíme, ak by náhodou Real zaváhal z Getafe, čo fakt neverím, tak
tá Barca sa môže dotiahnuť už na celkom taký, že náskok, že človek si povie, ty kokos, tak oni to ešte idú urvať. Ja by som nechcel mať takto rozbehnutú Barcelonu za sebou. Tak by som nechcel. Ďalší zápas, už dneskajší, Newcastle Wolves. Newcastle, hrozná forma. Oni mali dobrú sériu, teraz majú 3 prehry v rade. Opäť sa vrátili, že nebojujeme o top 10, ale bojujeme o top 17. Čo je za mňa veľká škoda, veľké prekvapenie. Hlavne zamrzí prehra s Evertonom. Wolves si stále idú to svoje. Dávali v posledných dvoch zápasoch pomerne veľa gólov. Oni za posledné dva zápasy dali 5 gólov. 5 gólov za posledné dva zápasy. Ja si myslím, že by sa to mohlo vrátiť na nejakú x-kovú vlnu. Ja mám 0-0. Fakt, 0-0, proste nikto nedá gól. Dovidenia. Everton United. United po dlhom čase zvíťazí. Neveríte tomu. 0-2 Cristiano Ronaldo. Everton je fakt tragický. Fakt to je veľká bieda. Nie, aby United nebola veľká bieda. Jedna výhra z posledných 5 zápasov. Nemusíme rozprávať. Remíza s Leicestrom. Prehra s Atletmi. Potom to tam bol. Prehra, neviem s kým každým. Remíza s Villarreal. No, či s Watfordom. Sorry. No, forma je fakt otrasná, ale pre mňa tým ako Everton jednoducho musíš poraziť a porazí ho aj Manchester United. Ak nie, tak to proste kašlem už. A jak som sa rozohnil, 6.50 ráno a ja už som takýto agresívny, to je hrozné niečo. Arsenal Brighton, Brighton, hrozný, hrozný, odporný, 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 odporný. Čo zápas, to prehrá. Arsenal na posledný brôz Crystal Palace. Asi v ich najhoršom zápase, ktorý som kedy videl. Ja by som bol hrozne rád, keby v podobnom duchu pokračovali a boli tímom, ktorý naštartuje Brighton. To sa zrejme nestane. Ja mám 2-0 Lacazette. Ja budem veľmi rád, ak Arsenal prehrá a budem sa miliť, ale fakt ten Brighton je v riadnych sračkách. Akože v totálnych sračkách. Southampton Chelsea. Ja vždycky to vravím. A vždycky dostane na to bídu. Mňa futbal Chelsea aktuálne fakt nebaví. A ja to tvrdím už asi 2 mesiace, alebo mesiac a pol. Možno od toho zápasu s Crystal Palace, to vravím, kde nakoniec dával na 1-0, ak sa nemýlim, bol to zješ. A tvrdím proste, že ma to nebaví. Že ma to fakt nebaví, že Chelsea nie je podľa mňa presvedčivá, dostávam vám bídu, lebo mali tam sériu tých zelených väčšiek a poprípade nejaká remíska. Ale posledné dva zápasy mi trošku dávajú za pravdu, že jednoducho tá forma Chelsea nie je dobrá, ale myslím si, že rozobratý Southampton, ktorý opäť prežíva ďalšiu hernú krízu, porazí Chelsea. Podľa mňa to nebude žiadna jazda 1-2, Hakim Ziyech 1-2. Aston Villa Spurs, minulé Spurs mi úplne odbili dekel, pretože oni porazili Newcastle 5-kou, akože to je hukot. Zvíťazia aj teraz. Zápas to bude oveľa ťahší, jednoznačne ťahší, tam ani si nemusíme špekulovať. 1-2 Harry Kane. 1-2 Harry Kane. No a ešte nejdeme na ten najväčší zápas, myslel som, že už áno. Brentford West Ham. Brentford minule štvorka Chelsea, všetkým nám odbilo dekel. West Ham, taká klasika. Oni strácajú, vyhrávajú, je to ako na hojdačke, ale stále si držia tú šancu na... Poviem aj top 4, čo je za mňa akože dosť veľký akože škandál, že aj s takouto formou si to dokážu udržať. Ale myslím, že by mohli poraziť Brentford 1-2, Jarrod Bowen. To je výborná, výborná forma. No a posledný zápas City-Liverpool. A toto bude hrozné peklo. Hrozné peklo. Ja sám neviem. Ja aj výsledok, ktorý mám, je proste taký, že úplne strelený. Ja, vieme z minulosti, že ak sa pozrieme, ja si to trošku zväčším, posledné zápasy, tak to bolo 2-2, 1-4, 1-1, 4-0. Áno, takže buď to bola remíza, totálna demolácia Liverpoolu v podobe Man City, ďalšia remíza, alebo totálne opäť znásilnenie Manchesterom City a potom máme totálne znásilnenie a zase Liverpoolom, takže to je zápas buď x-kový, alebo zápas proste jednoznačný v jednu stranu. Ja sa tentokrát prikláňam k x-ke, ale toto bude fakt poriadna nálož, poriadna futbalová nálož. Dve najlepšie mužstva na svete ja dávam 2-2 a gól dá Riyad Mahrez. Neviem, prečo nedávam Salaha, ten nemá obdivuhodnú formu, dáme Mahreza. Takže píšte, lajkujte, komentujte, ako dopadne zápas Liverpool-Man City. Bude to
poriadna futbalová nálož, nesmierne sa na to teším. Nedeľa 17:30, áno, rozprávam správne. Zažijeme najväčší futbalový zápas súčasnosti. Takže píšte, lajkujte, komentujte. Zdravíte, Vilko. Nazdar.